hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson, Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, Peter Rufus a Viera Strnisková. V seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Elena Podzámska, Juraj Predmerský, Anna Javorková, Anna Šišková, Ján Tréger, Michaela Čobejová, Ivan Šándor, František Kovár a ďalší. Pán doktor, ide o to, že to dieťa, ktoré čakám, nie je manželovo. Prepáčte, ale ak rozmýšľate o interrupcii, obrátili ste sa na nesprávneho človeka. Nie, zle ste ma pochopili. Sadnite si, prosím, a vypočujte ma. Je to pre mňa veľmi nepríjemné a aj dosť trápne. Zavolala som vás, lebo som nemala inú možnosť. Viem, že od vás žiadam asi príliš veľa a verte mi, že ma to veľmi trápi. Chcem vás poprosiť, aby ste mi potvrdili, že umelé oplodnenie úspešne prebehlo a že to dieťa, ktoré čakám, je Diegovo. Pomôžte mi, veľmi vás prosím, zachráňte moje manželstvo a život môjho dieťaťa, pán doktor. Asi vám dobre nerozumiem. Nechcem prísť o to dieťa. Chcem si ho nechať. Ja vás počujem, Berenice. Ale je to v rozpore s mojim presvedčením. Ohrozilo by to moju kariéru, čo moja česť? Ja viem, pán doktor. A verte mi, uvedomujem si váhu svojich slov, ale som zúfala, pomôžte mi. Som pripravená urobiť čokoľvek len, aby sa to dieťatko narodilo, ale môj manžel sa nesmie dozvedieť pravdu, pochopte ma. Zaujíma ma ešte jedna vec. Mm-hmm. Keď sa vrátiš, budem stále iba tvoja milenka? Drahá, rozvodové konanie môže trvať veľmi dlho. Čo už, musíme čakať. Teda, ja musím čakať. Ty? Iste, aj mňa sa to týka. Iste, aj ty musíš čakať. Sľubujem ti, že sa budem snažiť to urýchliť. Hneď ako budem mať v rukách súdne rozhodnutie, každému v okolí oznámim, že sa vezmeme. A keď budeme manželia, všetko bude pokračovať ako v rozprávke. Počkaj. To sa môže stať hneď. Nie. Áno. Zajdem za svojim gynekológom a vec bude vyriešená, miláčik. Nie. Nechcem, aby si sa vydávala tehotná. To sa mi nepáči. Chcem normálnu svadbu. Bez klebiet, bez zbytočných komentárov. Nemusíme sa nikam ponáhľať. Počkáme, kým sa všetko nevyrieši a otehotnieš vtedy, keď sa obaja rozhodneme, že to tak chceme. Ako iní zaľúbenci. Pochopte jednu vec, pán doktor. Nežiadam vás o to, aby ste utekali za mojim manželom a povedali mu, že ste niečo spáchali. Nechcem, aby ste ho klamali. Čo potom chcete? V prípade, ak by sa vás náhodou niekto pýtal na môj problém s otehotnením, potvrďte prosím moju verziu. Pán doktor, prosím vás, uvedomte si, že vo vašich rukách je život môjho dieťaťa. Stačí, ak poviete, že ste urobili to, čo sme predsa aj tak mali v pláne urobiť, pán doktor. Nič vás to nestojí, kým mňa to môže stáť moje manželstvo. Od vás závisí celý môj ďalší život. Tak dobre. Môžete so mnou rátať. Ako sa vyrovnáme? Nie, nie je to nie.
Robím to len pre to dieťa. Isté. Ale upozorním vás. Nechcem mať problémy. Nebojte sa. Žiadne problémy nenastanú. Za to vám ručím. Dobre. Zastavte sa u mňa zajtra v ambulancii. Prídem. Určite prídem. Ste láskaví. Veľmi pekne vám ďakujeme. Dobrú noc. A držte sa. Odprevadím ďakujem vás. Ďakujem vám. Vďaka. Môžeme mu veriť. Áno. Myslím, že áno. Mala si mu niečo dať, aby ti bol zaviazaný. No nič, to môžeme vyriešiť na budúce. A teraz okamžite zavolaj Diegovi a oznám mu šťastnú novinu. Ale mami, čo ti to zišlo na úm? Nemôžem mu teraz povedať, že som tehotná. Diego preca nie je padnutý na hlavu. Spočíta si, koľko je jeden a jeden a obviní ma, že som vypočítava. Vymyslím to inak. Berenice, my nemáme čas. Nemôžeme to odkladať. Tvoj otec je vo väzení. Chceš ho odtiaľ dostať alebo nechceš, dcerka moja? Daj mi to. Musím zavolať Diane. Kto je otcom tvojho dieťaťa? Je to ten chlap, ktorý býva oproti. Však je to on. Povedz mi to. Na čo to chceš vedieť? Je to on? Áno. Je to on. Ten chlap, čo býva oproti, volá sa Miguel. Spokojná? Och. Haló? Dajte mi k telefónu Dianu. A neviete, kedy príde? Tak jej povedzte, že volala Berenice a že s ňou musím hovoriť. Ďakujem. Je s Miguelom. Miguel je jej frajer? Oni spolu chodia? Nie, teda dúfam, že nie. Neviem, čo spolu majú. Verte mi, nič lepšie ste ani nemohli urobiť. Dobre, že ste si vybrali mňa. Trafili ste do čierneho. Všade vás povodím, spoznáte všetky zákutia plantáží. Hovor vážne, Juancho. Veď ja hovorím vážne, Jeremias, ako inak. Ty veľmi dobre vieš, že to tu nikto nepozná lepšie ako ja, či nie? Ale áno, o tom my nepochybujeme. Ja viem najlepšie, kde sú farmy, na ktorých rastie tá najlepšia káva. Som odborník na slovo vzatý. Môžem vám naspamäť odrapkať, kde a kedy zberajú úrodu. Zavedem vás kamkoľvek. Zoznámim vás so všetkými majiteľmi. Ich sa spýtajte. Len sa pokojne na mňa poinformujte, senior, ako nám to šlo v ten rok, keď sme boli spoločníci s Donom Jeremiasom. Juancho, znovu ti opakujem, že mi ťa odporúčil práve Jeremy. Chápeš? Uvidíte, že neolutujete. Lebo Juancho Machia nikdy nesklame svojich priateľov. A povodím vás po celom okolí, aby ste sa poriadne rozhliadli. A navyše vás oznámim s jednou nádhernou babou. Má kučeravé vlasy, veľké modré oči, presne taká, aké sa nám páčia. Podľa nášho vkusu. Ale pozor, vaša žienka sa nič nedozvie. Juancho, netreb. Diego sa so svojou ženou rozišiel. Pána Beka, takto som nevedel. To nič, veď viete, ako sa vraví. Láska je síce slepá, ale manželstvo jej zrak vráti. Úžasné príslovie. No ale... Nemali ste deti, však. Mali? Nie. No, tak je to v suchu, netrápte sa. Keby ste mali deti, tak to by bolo horšie. Hlavu hore, senor Sanchez. Život sa nezastaví, svet sa točí ďalej. Musíte sa vskopiť. Sme tu len na krátky čas. Počujte. Rozísť sa so ženskou. To je ako keby ste sa reinkarnovali. Rozídete sa s jednou a nájdete si druhú. Nová žena, nový život. To je moja filozofia.
A ak so mnou súhlasíte, senor Sanchez Zambrano, musíme si na to vypiť. Pripiť si na to, že znova začínate. Je koniec nešťastia. Pretože vy sa nesmiete utápať v žiali. Vy začínate znova, začínate nový život. S úplne novou ženou. Na zdravie. Nech žijeme. Na zdravie. Na zdravie. Milujem ťa, milujem ťa od prvej chvíle. Dlho som ťa hľadal a presne takto som si ťa predstavoval. Milujem ťa. Čo ti je? Nič, to nič. Nevšímaj si ma. Bola si napätá ako struna. A nerobila si to prvý raz. Mala som pocit, ako by to bolo prvý raz. Ešte nikdy som nebola s mužom, ako si ty. No, a vážne? A aký som? Koľkých chlapov si mala? V Anglicku som prežila jeden vzťah. Mala som tam priateľa. A nechala si ho tam v Londýne? Nie. To on. On opustil mňa. Prišiel za mnou na farmu a už odtiaľ neodišiel. Musela som sa vrátiť do Londýna sama. A čo ty? Ja? Môj vzťah s tebou je prvý, ktorý za niečo stojí. Ostatné neexistujú. Nikdy neexistovali. A kedy si mal naposledy sexuálny? Povedal som ti, že si prvá skutočná žena v mojom živote. Ty si dôvod, pre ktorý žijem. Si láska môjho života. Ale už si bol zaľúbený. Áno. Bolo to príjemné, ale... Už sa to skončilo. Radšej mi rozprávaj o tom svojom priateľovi. Vraj sa stratil v Bermudskom trojuholníku. To ma podrž, to bol nejaký samovrah, nie? Nie. Bermudským trojuholníkom nazývajú jednu časť kávovníkovej plantáže. Oho. Volajú to Bermudský trojuholník, lebo ak doň vojdeš, viac z neho nevídeš. Tuším, že sa Jeremy zaľúbil do dievčaťa, ktoré býva v tej oblasti. Takže sa uvidíme zajtra? Jeremy je Diego priateľ. Jeremy, počuješ ma? Áno, iste zajtra Diego. Myslel som si, že si už ľahla. Čakala som ťa. Zasa ma vyhnal zo svojej izby. Ako sa ti páčia moje nové modriny? Páčia sa ti, Jeremy? On je chorý. A čo mu je? Nemôže nič jesť. Hneď mu príde zlé u žalúdka. Bude to asi pečeň. V jednom kuse slope. Vravím mu, že jedného dňa dostane cirhózu. Preboha. Čo tu robí ten revolver? To nie je revolver, to je pištoľ. To je jedno. Na čo ti je? Na čo ho potrebuješ? Na obranu, Jeremy.
Strýko sa niekedy správa ako blázon. Myslí si, že ja môžem za to, že je chorý. Vezmi si ju. V strýkových rukách môže byť nebezpečná. Schovaj si ju. Vieš, čo som počula? Že nie je až také ťažké vystreliť. A že sa to odohrá v jednej sekunde. A vraj mnohí zomreli pri tom, ako ich čistili. Nechcem, aby sa to stalo práve strýkovi. Prestaň, to nie je hračka. Prosím? Áno, pri telefóne. Señor Muñoz, čo sa stalo? Nie, to mi nevravte. To je paráda, vážne. Čo mám robiť? Mám tam ísť s vami? Nie, nebojte sa, celé mesto oblepím encyklopédiami. Áno, nie, ďakujem pekne. Nie, ďakujem vám. Ďakujem. Mami, mám robotu, zobrali ma, to je úžasné. To som rada moja, chvála Pánu Bohu. Pomôž si človeče, aj Pán Božko ti pomôže. Áno, áno. Vidíš, ako to pomohlo, že si sa pomodlila? Presne, ako vravíš, mamička, ale teraz musím padať. Čo si mám obliecť? Zavolajte ju, prosím. Moment, hneď to bude. Ďakujem. Vítaj. Ahoj. Ako si sa vyspala? Do ružová. Spala som ako bábätko. Mm. Ale stará mama sa so mnou nerozpráva. Na to sa vykašli, ja to s ňou vybavím. Mm. V noci som ani oka nezažmúril. Ústavične som na teba myslel. A ja na teba. Od rána ťa mám pred očami. Stále rozmýšľam, ako prežijem dnešný deň bez svojej milovanej. Musel som za tebou prísť, nevydržal by som. Som do teba blázon. Teším sa, že si prišiel. Ani ja už nevydržím bez teba ani minútu. Ľúbim ťa. A ja teba. Dobré ráno. Berenice, povedali mi, že si volala, ale v noci som ťa už nechcela otravovať. Musím s tebou hovoriť. Jasné. O samote. Ako chceš. Nenahneváš sa však? Nie, pravda, že nie. Čau. Mm. Budem v knižnici. Ahoj, Zlatko. S dovolením. Som tu. Dobré ráno. Dobré ráno. Poď moja. Ďakujem. Pozrite sa. Priniesla som vám všetko, čo som zohnala. Informácie. Študovala som to, ale nie som si istá. Myslím, že je to zoznam externých a interných spolupracovníkov, ale ja nie som odborník na to. Pozrieme sa na to. Sadni si. Nie. Tak. Neviem, či vám to na niečo bude. Dúfam, že áno. Čo to tu máme? Áno, áno, jasné. Presne toto som hľadal. Áno, to je ono. Čo? Som tehotná, čakám s Diegom dieťa. Nie, počkaj. Čo si to? Nerozumiem tomu, ako je to možné? Bože, Diana, ako to mám povedať? Pamätáš sa, keď sme boli s Diegom na tej klinike, kde sme sa zaujímali o umelé oplodnenie? Áno, isté, je pravda, že si na to pamätám. Ja som ti to poradila. No a Diegovi vtedy odobrali spermie. Áno, viem. Potom ste sa rozhodli, že to neurobíte. Nie, Diego sa tak rozhodol za nás oboch. Nepýtal sa ma. Ach, Berenice, Berenice. Áno, viem, bola to tá najväčšia hlúposť, akú som kedy urobila, ale nemohla som inak. Tak som to chcela. Ospravedlniť ma môže len to, že som to urobila, kým sme boli s Diegom spolu. Stále som dúfala, že sa ku mne vráti. V ktorom mesiaci si?
Na začiatku druhého. A kedy si sa rozhodla ísť na ten zákrok? Keď som si naplno uvedomila, že je to zelenou vážne. Skoro som sa zbláznila. Vedela som, že Diego ma opustí, ale dúfala som, že sa to nestane, že odo mňa neodíde. Konala som impulzívne, išla som za lekárom a požiadala som ho, aby ten zákrok uskutočnil. A ďalej? Prebehlo to presne tak, ako sa to opisuje v knihách a vyšlo to na prvý raz. Mňa samú to prekvapilo. Nemyslela som si, že je to také jednoduché, tak som sa... Tak si sa vrátila. Nie. Veľa som o tom uvažovala. Uvedomila som si, že naše manželstvo nemá perspektívu. Že ak Diego chce odo mňa odísť, nezabráním mu v tom. Povedala som si, že som hlúpa, že sa snažím márne. Nemyslela som na dôsledky. V tej chvíli mi to nenapadlo. Potom som odcestovala a už som niečo tušila. A okamžite som navštívila lekára. A potvrdili sa všetky moje obavy. Som tehotná. To je absurdné. Diana. Čo mám urobiť? Nemám nikoho, komu by som sa zverila. Som z toho hotová. Čo mi poradíš? Vieš, to je dosť. Nechcem, aby mal Diego pocit, že ho vydieram dieťaťom. Nechcem, aby ma považoval za vypočítavú peštiu. Ale Berenice, prosím ťa. To si Diego nezaslúži. Preboha, len mu to nepovedz. Nechcem, aby vedel, že som tehotná. Aspoň nie hneď teraz. Uvažovala som o tom, že by bolo lepšie, keby som si to nenechala. Keby som išla na potrat. Ty si sa zbláznila? Nie, Berenice. To v žiadnom prípade bude patriť k nášmu rodu. Všetci už pekných pár rokov snívajú o mužskom potomkovi. Ja ani babička nedovolíme, aby si zničila ľudský život. Bojím sa, že sa to všetci dozvedia. Diego sa nahnevá a ja umriem od hanby, Diana. Ty ho stále ľúbiš? Nepýtaj sa ma. Priznám sa ti, že sa veľmi trápim, lebo mi strašne chýba. Ľúbim ho. Dobre, presne to som chcela počuť. Ako to myslíš? Nie, nič. Tak, teraz chod pekne domov, odýchni si a myslí na to, že lepšiu správu si mi ani nemohla povedať. Ty to chceš povedať Diegovi? Má právo vedieť, že sa stane otcom. Ja neviem, Diana. Nechcem, aby si myslel, že som ťa za ním poslala, ale povedz mu presne, ako to bolo. Nech sa rozhodne sám. To ti sľubujem. Diana, musím ti povedať ešte niečo. Chcem, aby si sa to dozvedela odo mňa, nie od niekoho iného. Ale najprv... My musíš svetosvete sľúbiť, že to zostane len medzi nami. To je samozrejme. Môj otec je vo väzení. Obvinili ho zo sprenevery a nemáme na to, aby sme zaplatili advokáta. Berenice, je mi to veľmi ľúto. Môžem ti nejako pomôcť? Ďakujem. Nechci, aby som sa cítila ešte horšie. Ani za svet by som si od teba nepožičala ani halier. Chcela som ti to povedať ja, aby náhodou nevznikli nejaké hlúpe klebety a aby ste si nemysleli, že to má niečo spoločné s mojim tehotenstvom. Nie, nič mi nemusíš vysvetľovať. Nikdy by mi nič podobné ani nezišlo na um. Aj toto ti hovorím ako kamarátka. Sľúb mi, že to nepovieš Diegovi. Veľmi mi na tom záleží, veľmi. Chápem, neboj sa. Aj ja mám niečo. Diego je teraz na farme celkom sám. Tvoj stav ho určite poteší. Tak ja už musím ísť. Ďakujem, že si ma vypočula. Neboj sa, všetko dobre dopadne. A už sa netráp. Ďakujem. Už odišla? Áno. A o čom ste hovorili? Ak to smiem vedieť. Berenice je tehotná. Elena Olivaresová, toto nie je ono. Sociálne pôžičky, ani toto. Odstupné. Čo je tam? Tu je to čierne na bielom. Šek dostala. Ale z banky si peniaze nevybrala. Elena tie peniaze jednoducho nemá. Ako to, že ich nemá? Tomu neverím. Tu je to zaznamenané. Číslo šeku, adresát, ale peniaze z účtu neodišli.
Ale Fabian predsa povedal, že okrem odstupného chcela aj ďalšie peniaze. Na čo by si pýtala peniaze, keď si ich potom nevybrala? Sú dve možnosti. Buď má Elena stále ten šek v peňaženke, čo by bolo veľmi čudné, alebo ten šek vypísali a nedali jej ho. Fabiana poznám dobre, druhá možnosť je správna. Ale ako zistíme, čo je s peniazmi? Ako? Musela predsa podpísať nejakú potvrdenku, nejaký doklad o príjme. Taká je prax. Dobre, a tých 200 tisíc pesos, ktoré jej Fabian dal údajne preto, aby dala Diegovi pokoj, neexistujú? Nie, o tých tu nie je zmienka. Jediné peniaze, ktoré sú na Elenino meno, je jej odstupné. Aha, tu je predsa nejaký šek na 200 tisíc pesos. Je vystavený na meno Rafael Perez. A to je kto? To je ten chlap, čo pracoval pre Fabiana. Takže tých 200 tisíc je tam dvakrát? Nie. Je tu len jediný záznam. Ak ťa zaujíma môj názor, Elenu vyhodili a nedali jej ani jeden jediný halier. Ale to treba dokázať. Takže zasa musím ísť... Zasa musíš ísť za Lombanom. On to určite má. A zároveň mu dáš toto. OK. Nie. Počkaj, najprv si to prefotím. Musí mať zo všetkého kópiu. Dá sa to sfalšovať a naše dôkazy nám budú na nič. Asi je to tak. Nie. Teraz už verím tomu, že tí ľudia sú schopní všetkého. Hneď som späť. Dobre. Aj teba to prekvapilo, čo? A otcom je tvoj brat? Pravda, že kto iný? Nehnevaj sa, ale myslel som si, že sa rozišli, nie? Otehotnila predtým, ako sa rozišli. Zistila to až teraz. Aha. Musím ísť na farmu za Diegom. Ak chceš, pôjdem s tebou. Rád sa tam zase pozriem a nemala by si cestovať sama. Cením si to, ale radšej zostan doma. Musím hovoriť s Diegom o samote. Dobre, ako myslíš? Tak mi aspoň dovol, aby som ti rezervoval letenku, áno? Áno? Si zlatý. Mám ťa odviezť na letisko. Ďakujem. Idem to oznámiť babičke. Vítam vás v rodine editorov, Elena. Ďakujem pekne. Tak kedy môžem začať pracovať? Okamžite. Ale najprv musíte absolvovať malé školenie, aby ste sa naučili pracovať s našimi encyklopédiami. Pravdaže. A aby ste sa dozvedeli, aký systém tu máme a aby ste dostali informácie, ktoré budete potrebovať, aby ste mohli začať distribuovať. Miranda! Prosím. Pozrite sa, v tomto kufríku sú všetky materiály o predaji, vzorky kníh, cenové relácie. A toto je zoznam klientov. Teda nákupcov. Potenciálnych zákazníkov, Elena. Bolo by dobré, keby ste k tomuto zoznamu pridali mená svojich známych, priateľov, bývalých kolegov. A kedy sa uskutoční školenie? Školenie? To, o ktorom ste hovorili. Trvá len pár hodín, to zvládnete rýchlo. Vlastníte auto? Nie, musela som ho predať. Prečo? No, len tak, zo zvedavosti. Myslela som si, že mi auto poskytnete vy. Nie. Teda zatiaľ nie, ale ak sa vám bude dariť, osobne sa postarám o to, aby ste dostali také auto, aké sa vám bude páčiť. Našim zamestnancom ponúkame rozličné výhody. A nepatrí medzi tieto výhody, povedzme, preddavok? Elena, ste tu 2 minúty aj s príchodom a už od nás niečo žiadate. Nezdá sa vám to trochu priskoro? A radšej využijme čas a absolvujte to školenie. Miranda! Tu som. Odveďte senioritu do zasadačky. A pravdaže. Miranda. Tadia. Pardon, dovidenia. Tak. Margarita! Ako sa máte, seniorita Daniela? Daniela? Aká seniorita? Je niečo nové? Nie, nič zvláštne. Elena sa vám neozvala? Nie, neozvala sa.
Vôbec? Naozaj, ani nezavolala. Bohužiaľ. Je senior Lombana vo svojej kancelárii? Áno, je. Daniela. Správne. Dáte si cukrík? Prečo nie? Ďakujem. Prosím. Dali. Počúvam vás, pán riaditeľ. Dozvedel som sa, že moja sesternica sa živo zaujíma o chod nášho podniku. Dal som jej, čo si žiadala. Už som to vysvetlil Donovi Juanovi Franciskovi. Áno, viem o tom, že si jej už niečo dal. A zakazujem ti, aby si jej už poskytoval akékoľvek materiály. Akékoľvek. Rozumieš mi? Je to jasné? Ako si želáte. A kedy sa vrátite? Práve idem na letisko. Z letiska pôjdem rovno domov, ak by sa niečo dialo. Daj mi vedieť. To je všetko, Lombana. Dobrý deň. Vraciam vám to, čo ste mi požičali, pán advokát. Fajn. Ale chcem vás ešte o niečo poprosiť. Potrebujem vidieť potvrdenku o príjme Eleny Olivaresovej. O tom, že dostala odstupné. Mrzí ma to, seniorita Daniela, ale mám zákaz podávať vám akékoľvek informácie. Ako? Práve mi volal váš bratranec Fabian. Ak vás zaujíma, čo sa tu deje, máte sa obrátiť jedine na neho. Mrzí ma to, seniorita. Aha, to je v poriadku. Toto tu je ako v praveku, nie ako v súčasnosti. Margarita? Áno, hneď ma spojte s mojim bratrancom Fabianom v Miami. Povedzte mu, že na mňa si čas musí urobiť. Nepohnem sa odtiaľto, kým nebude mať v rukách to, čo potrebuje. Musím ísť. Kedy sa vrátiš? Vrátiš sa vôbec? Pravda, že sa vrátim, láska moja. Ak všetko dobre pôjde, tak hneď zajtra. Najneskôr o 2 dni. Šofér je pripravený, senior. Ďakujem, Dolores. Haló? Kto volá, prosím? Seniorita Daniela Sambranová chce s vami hovoriť. Povedz jej, že som už odišiel. Práve odišiel na letisko. Áno, nemáte za čo. Do počutia. Kde budeš spať dnes v noci? Neviem, možno v hoteli. V každom prípade sa ti ozvem. Buď pokojná, budem na teba myslieť. Pa. Budem na teba čakať. To dúfam. Dobrý deň, Josefina. Ako sa máš? Dobrý deň, senora Berenice. To je prekvapenie. Poďte. Ďakujem. Vítajú nás. Tak už si v poriadku? Áno, už som v poriadku. Máš veľa roboty? Aspoň sa nenudíš. To nie. Môžem ťa na chvíľu vyrušiť? Musím ti povedať niečo veľmi dôležité. Von s tým. Hovor. Á, Barbara. Predstav si, som tehotná. Čože? Čakám dieťa, moja drahá. Je to úžasné. Ako sa ti to podarilo? Volá sa to umelé oplodnenie. Spomínaš si, prednedávnom sme ti o tom hovorili. Keďže nemôžu mať deti normálnou cestou, obrátili sa na odborníka. Diegovi odobrali spermie a potom ju v nemocnici oplodnili. Bez toho, aby to Diego vedel? Už som ti to vysvetlila, babi. Berenice bola zúfalá. Chcela si udržať Diega. Dobre vieš, aké s ním mala problémy. Diana, nehnevaj sa na mňa, ale toto nie je vhodný spôsob. Čo je veľa, to je veľa. Ale babička... A babička, babička, ja s tým nesúhlasím. Vôbec sa mi to nepozdáva.
To je ale náhoda. Najprv napochodovala za Latorem a keď sa dozvedela, ako to vyzerá s ich rozvodom, odrazu zistila, že je tehotná. Nie, počkaj. Ak si myslíš, že Berenice to robí preto, aby sa k nej Diego vrátil, tak si vypočuj moje argumenty. Poprvé, otehotnila skôr, ako sa rozišli, a to je dôležité. A po druhé, nechce, aby sa o tom Diego dozvedel. Aha, a to už ako? Babi, Berenice je to strašne trápne. Hanbí sa za to, čo urobila, až tak veľmi, že uvažuje o tom, že si to dieťa dá zobrať. Pane Bože, v žiadnom prípade zbláznila sa, alebo čo? Ja som už naozaj stará a nejde mi to do hlavy. Pane Bože. Nechcem, aby sa to dozvedel a aby si myslel, že ho chcem k niečomu donútiť. Aj keď ho milujem a chýba mi, neodpustím mu, čo mi spôsobil. Raz sa to ale bude musieť dozvedieť. Iba ak by si si to nechcela nechať. Nie, na potrat nepôjdem. Ale niekam sa odsťahujem, aby som nebola v jeho blízkosti. Vážne mu nemieniš odpustiť Berenice? A čo by si urobila ty? Určite by som svojmu manželovi neodpustila, že ma chcel odkopnúť. Hlavne, keď to urobil za môjim chrbtom. A Diego to chce urobiť. Chce sa ťa zbaviť. Neplánuje si svoju budúcnosť s tebou. Nemá odvahu povedať ti to priamo do očí. Dobrý deň. Môžem vojsť? Dobrý. Hľadám senioru Barbaru Castrejón de Sánchez Serrano. Áno, moment. Seniora, niekto vás hľadá. Čo odo mňa chcete? Prepáčte. Seniora Barbara Castrejón de Sánchez Serrano. Prišiel som vám osobne doručiť doporučený list zo súdu. Podpíšete mi láskavo potvrdenku? Budete taká láskavá? A je to pre mňa? Ste si istí? Je to žiadosť o rozvod, podal ju senior Fabián Sánchez Serrano. Podpíšte mi to, prosím. Tým o 5. popoludní. Nech tam na mňa niekto čaká. Čo myslíš, o koľkej príde Diego? Jasné, takže prídem skôr ako on. Áno, dovidenia. Aurelio mi povedal, že rozbieha nejaký nový projekt a že domov prichádza vždy neskoro večer. Ešte dnes si s ním pohovorím. Ale upozorňujem ťa na jedno, Diana. Netlač na ňo. Nechcem, aby sa vrátil k Berenice len zo súcitu. To si neželám. Ale, babi. Mám taký pocit, že tu niečo nehrá, milá moja. Ver mi a veraj Berenice. Ak si niekto zaslúži byť s Diegom, tak je to ona. Som si istá. Señorita, tu je vaša batožina. Ďakujem ti, Magdalena. S dovolením. Už ideme? Áno, poďme. Zavolám ti hneď, ako tam dorazím. Budem ťa informovať. Budem rada. Ale dávaj si dobrý pozor na to, čo mu povieš. Vráť sa s dobrými správami. Neboj sa. A šťastnú cestu, moja. Musím zavolať Juanovi Franciskovi, aby mi poslal jedného zo svojich šoférov. Na čo? Musím ísť do mesta a môj šofér dnes neprišiel do práce. Ak dovolíte, hneď ako odveziem moju drahú Dianu na letisko, s radosťou vám budem robiť spoločnosť, seňora. Nechcem vás obťažovať, Miguel. To myslíš vážne? Aj tak mám tvoje auto a musím ho priviesť späť. Nerobí mi to problémy. Bude mi potešením. Veľmi rád vám poslúžim, naozaj. Ďakujem pekne, Miguel. To som nečakala. Cerka, je to očarujúci muž, šarmantný. Ja som ti vravela, babi. Cs,
ctí ho to. Je ku mne galantnejší ako moji vnuci. Stará mama, musím s tebou hovoriť. Len s tebou. Čakám ťa v knižnici. Čo jej zase je? Babička, nie, aby si jej niečo povedala. Vieš, aká je? Ešte jej zíde na um zavolať Diegovi a poštvať ho proti Berenice. Je schopná povedať mu, že to dieťa nie je jeho. Pane Bože, prečo sa v našej familii musia diať takéto veci? Počúvaj, Diegovi mienim povedať len to, čo mi oznámila Berenice, nič viac. Nebudem ho do ničoho nútiť. A neželám si, aby sa do toho Daniela zamontovala. Nech sa sám rozhodne, čo urobí. Dobre, vyčkajme. Prekliatý svinia! Nenávidím! Upokoj sa, Barbara, prosím ťa, čo to robíš? Určite sa to nejako vysvetlí, možno, že... Čo sa vysvetlí? Čo tu chceš vysvetľovať? Ten podľak sa chce so mnou rozviesť. Tak čo chceš vysvetliť? Je to svinia. Odviedol. Prestaň, človek, Fabian, skúša trochu... Nechaj sa, oklamal ma, chce ma zničiť. Ja ho nenávidím. Barbara, preboha. Nechaj ma na pokoji, počuješ? Upokoj sa. Zavri si ústa. Nehovor na mňa. Nechcem ťa ani vidieť. Vypadni odtiaľ, to počuješ? Nemôžem ťa tu nechať v tomto stave. Všetko sa vysvetlí, uvidíš. Nie. Veď si ublížiš. Nie. Chceš to všetko roztrieskať. Čo robíš? Seraro. Vypadni odtiaľ, to počuješ? Ťahaj odtiaľ to preč. Nechcem ťa ani vidieť. Počuješ? Zmizni. Zmizni. Choď preč, lebo ti ublížim. Choď preč. Ťahaj. Padaj. Neprejde ani rok a stanem sa riaditeľom mexickej pobočky a ožením sa s tebou, Barbara. Oženíš sa so mnou? Chcem mať s tebou dieťa. Budeme mať kopu detí, ktoré budú po nás dediť. Nie, nechcem ťa stratiť. Nemôžem bez teba žiť. Ľúbim ťa, Fabian. A ja ťa ľúbim. Stalo sa niečo, moje? Na čo sa to hráte? Čo sa snažíte zatajiť? O čom to hovoríš? Fabian povedal, že v kafetálere mi nesmú dať žiadne informácie. Babička, dobre vieš, že som mierumilovná. A vieš aj to, že nie je nič horšie, ako keď sa rozúrim. Nedovolím, aby ste si zo mňa robili srandu. Poď, moja. Sadni si. A teraz mi povedz, čo sa deje, čo sa ti stalo. Čo mi to hovoríš o Fabianovi? O čo ti ide? Lebo ja ti absolútne nerozumiem, Daniela. Chcem jednu potvrdenku. Chceš jednu potvrdenku? Ale na čo? Keď mi ju dajú, poviem ti, na čo ju potrebujem. Babička, prosím ťa, povedz Fabianovi, nech ma nerozčuluje. Pretože inak sa rozhodnem využiť svoje postavenie v správnej rade. Rozumieš? Povedz mu, aby mi ten doklad dal. Ja ho chcem, rozumieš? Jasné? Nerozumiem, Daniela, čo vlastne chceš? Aké potvrdenie? Od koho? Na čo? Už dosť. Tak dobre, porozprávam sa s Fabianom. Dnes priletí zo Spojených štátov. Nie, vieš čo? Bude lepšie, ak sa s ním porozprávam sama. Uvidí, že mňa posluchne. Nie, nekomplikujme to. Urobíme to, ako poviem ja. Ak treba s Fabianom niečo dohodnúť, je to moja starosť. Porozprávam sa s ním ja. Ty sa do toho radšej nemiešaj. Ver mi. Viem, čo robím. Dôveruj mi. Barbara.
Barbara! Barbara! Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.